Je vlastně jedno, či dovezem do nemocnice starého alebo mladého človeka. Dôležité je to, ako sa on bude cítiť, keď pôjde z nemocnice. Dobrý deň, vy ste pani Majka? Ospravedlňujem sa, že meškám, ale som tu zablúdil. Ani kuriér nás tu nevie nájsť. Chyťte sa tuto tak. Pomaly, pozor na hlavu. Ideme. Viete, že ja už mám 68 rokov. No ale nevyzeráte na tie roky. Aké máte tajomstvo? Elixír mladosti? Tak robila som stále s mladými ľuďmi. O tom to je. A teraz som sa konečne dočkala vnučky. A ja sa jej chcem aj povenovať, zahrať sa s ňou. Ja už nemusím behať po horách. A boli ste už niekedy v nemocnici na Boroch? Bola som na vyšetrení, vtedy ma ešte viezla dcéra, len tá už teraz nemá čas. Tak ideme takto spolu. A slúbila som susede, že sa jej spýtam, ako to je, lebo lekár jej nechcel predpísať sanitku. Asi nebola v dôvere. My teraz vozíme pacientov na Bory na všetky zákroky aj naspäť domov. Ešte chvíľu a bude po bolesti. Bodaj by tak bolo. Ale nebojte sa. Budete behať s tou vnúčkou, jak ste spomínali. To sa teším. No, jaká vysmiatá. Operácia dobre dopadla? Tak verím. No, tak ideme domov teda? Za vnúčkou? Poďme domov, verím. Dobre. Len poistenci dôvery môžu odteraz využívať jedinečný benefit. Bezplatnú dopravu na operačný zákrok do nemocnice Bory a následne domov z celého územia Slovenskej republiky, a to aj bez odporúčania lekára.